Kto to bol? Kedy to bol? Pošlite ho preč, okamžite ho vyžente. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now, the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. From the cocoa palm family. Skrátka, každý dám. Človek dodrží techniku, tak mu to tam začne určite padať. No, každá nevinde. Niekedy nevindu ani doskoky. Takto sa to robí, takto sa to robí. Airball, airball. Ja som chcel dať dunk a zabudol som si zobrať loptu. Kto minimálne nedoťahne takto s načahnutou rukou na sieťku, tak ani nemusí hrať basketbal. Tak, čaute ľudia, dneska dáme nové basketbalové kolo. You swipe left on my heart like a tired app. Two-step verification, but you knew the trap. Said I need space. No, ukážeme si aké základy, ako hádzať na koš, ako pri každej strele dať ten vytúžený bod. Takže základ je dodržať techniku. Keď človek dodrží techniku, tak mu to tam začne určite padať. Základ je, kto je pravák, ľavák. Takže praváci, asi väčšina sú praváci, ja som osobne ľavák, tak vysvetlím vám to teda na tú pravú ruku. Pravú ruku položím sem, ľavú ruku na bok lopty a pravou rukou vlastne určujem silu lopty, hod lopty a tou ľavou rukou balans vlastne, aby išla rovno. Názorne si to ukážeme. To nie, to... Takže ako som ukazoval, ja osobne budem hádzať ľavou ruku. No, každá nevinde. Takže dôležité je dodržať techniku rukou, zahnúť to zápästie pri strelbe a vlastne dôležitý je aj postoj. Najprv strieľame z postoja, neposkakujeme nič, snažíme sa učiť z jedného miesta. Ono potom ešte môže byť aj streľba z výskoku, ale to je už zložitejšie trochu. Najprv treba natrénovať tú streľbu z tej istej pozície, skrátka hop. No, nevidne každá, hovorím. Hop. Hop. Teraz z výskoku. Tak som není LeBron James, presne tak. Takže či pri basketbale alebo či pri streetbale je dôležitá streľba z diaľky. Treba si dať pozor na prešľap, aby sme nespravili prešľap. A hádžeme tak asi. Moja prvá strela po celej zime, takže neklamem. Hop. A že nepôjde. Víťazná vlna, áno, ďalšia. Nič. Ďalšia strela za 3 body. A opäť nič, ale doskoky. Áno, dôležité sú aj doskoky. Ono, keď nedáte hneď za 3 body, nevešajte hlavu. Stále môžete tú strelu doskočiť. Ukážeme si názorne. Niekedy nevindu ani doskoky. Jednoducho dávať a nedávať, o tom to je. Ja nie som žiadny pán LeBron, nedávam. Bol tá posledná, bol?
Takže kto minimálne nedočiahne takto s načahnutou rukou na sieťku, tak ani nemusí hrať basketbal. Takzvaní krpci. Krpci, máte smolu. Yeah, they wanna know how to get like me. Dream so big that I cannot sleep. Put in that time and I put in that grind. I'm the best in the world, that's all I see. Never back down, I'm standing strong. They gonna talk, but they all been wrong. What they gonna say when I keep going up? What they gonna do when I don't fall off? Look at my skills, look at my flaws. Ukážem vám, ako hádzať dvojky s výskokom. Napadla. Wow. Keď budete pilne trénovať, tak takéto triky budete vedieť. Hop. Každá nevinde. Koniec zápasu, 3 sekundy do konca. A nič. Už. Ja som chcel dať dunk a zabudol som si zobrať loptu. Mám ho na lopate. Ček, Jura. Ďalšie kolo futbal. Ak chcete ďalšie športové kolo futbalové, dajte like a uvidíme teda podľa lajkov, či to urobíme alebo nie.